Filmové premietania v rámci cyklu Dementia Friendly robíme v našom kine raz za 2 mesiace a to stalo o 10. hodine do obeda, keď sú naši návštevníci najviac kognitívne čulí a vnímaví. Tieto premietania sú vhodné pre ľudí s kognitívnymi a pamäťovými poruchami, ako napríklad demencia alebo Alzheimerová choroba, Parkinsonová choroba a tak ďalej, ale v zásade to nejako striktne nelimitujeme, pretože naše premietania sú inkluzívne a tým pádom na nich môže prísť ktokoľvek, kto má pocit, že je pre neho toto premietanie vhodné. To znamená, že pri vstupe od vás nebudeme požiadovať žiaden doklad na preukázanie vašej diagnózy. Počas premietaní by mal byť uspôsobený priestor tak, aby sa v ňom každý cítil bezpečne a komfortne. To znamená, že ak je priestor bariérový, tak je vhodné zabezpečiť obsluhu alebo asistentov, ktorí budú ochotní pomôcť návštevníkom s pohybom a s dostaním sa k sále. Ak sa v priestore nachádzajú nejaké prekážky, ako napríklad stoličky alebo stoly v bare, tak je vhodné tieto prekážky čo najviac odstrániť z cesty a umožniť tak bezpečný priechod. Filmové premietania sa konajú so stíšeným zvukom, so zapnutými stlmenými svetlami. Pred filmom sa nepremietajú žiadne uputavky a v strede filmu je prestávka, počas ktorej sa môžu ísť diváci občerstviť alebo si zájsť na toaletu. Počas premietaní by mali byť zvesené alebo aspoň zakryté zrkadlá, aby návštevníkom nenavodili žiadne nepríjemné pocity alebo ich nerozrušili. V rámci tohto cyklu premietame filmy, ktoré sa nejako viažú na súčasné ročné obdobie, sú pozitívne ladené. Najčastejšie sa teda jedná o muzikály a komédie, filmy, ktoré môžu navodiť divákom nejaké pozitívne spomienky. Vyhýbame sa filmom, ktoré sú náročnejšie na sledovanie, náročnejšie na pozornosť alebo nejako negatívne ladené. O našom programe informujeme cez naše sociálne siete, na stránke Kina Úsmev a takisto komunikujeme s domovami sociálnych služieb, ktoré sprostredkujú tieto informácie svojim klientom.